Okay, Games a vítam vás u môjho nového videa z PS99. Čo asi PSXM, čo? Jo, vtedy som hral. A víte, čo bolo hnusné? To všetko bolo za Robuxy. Ja som bol free to play. Takže som, asi viete, čo? Chcel by som už ísť do tých vodov. Počkajte. Potom mi napíšte, že čo je toto tu. A napíšte mi do komentárov, väčšinou mi tu dáva disconnect. Potom mi napíšte do komentárov. A ako vidíte, áno, som bol. Počkajte, to je ten nový event. Dobre, hral som aj vtedy, keď bol pridaný. Hral som aj PSX. Inak vám chcem niečo ukázať. Je tu na. Ale niekde inde. Pozrite, free huge. Ale viete kde? To. Príďte sem. Teraz si poviete, že jo, toto celé musím spraviť, však pozrite, hop. A potom ešte na čas. Proste, že hop, a vidíte, umel som. Nie. Hop. Pozrite. Kde som sa to poletol? Neviem mať hoverboard. A viete, čo sa stane, keď toto celé prejdete? Máte free huge. Ja som to skúšal. Ja som bol na partu 100 niečo, alebo aj 200 niečo, ale nič. Kam ja idem head. Podľa mňa je to možné, ale proste neoplatí sa to podľa mňa. No. Napíšte vy do komentov. Nechce sa mi zničiť teraz komentu. Však ju dám na jednu ránu. Už si ju fajne šľapnem. A Eroku mi dal veľa vecí, aby som si proste kúsok potváral. A ja som mu povedal kľudne, lebo ja rád otváram. Počkajte. Jak títo dragony sú mega toto open. Dá. To je ešte niečo, som chcel spraviť. Tak. Čo? Viete, ale čo to viete, za prečo mám toľko málo gemov? Vám to vysvetlím. Kľudne. Ja tu farmím toto vajco. Vidíte? Bolo iba pár gemov, ne? 900. To. A viete si predstaviť, jak? Ne, vlastne. Ja keďže mám viac diably, ja už viem kupovať 20 vajčok. To bolo niečo ja som to otváral. Proste otváral. No ja vidíte, 20 tam písalo. A tu na kámo, tu je toľko, tento je jaký silný, ale toto je ťažké získať toho huge. Aha, ja by som povedal, že ideme opening. A idem opening. Ježiš. A toto asi nebude veľmi dlho. Počkajte, do questu pôjdem.
Už som ťa mega chcela. No, ideme na to. Pozrite, mám 6 tiketov od LQ, díky. 1 tiket. OK. Koľko je tam? A to sa hodí, lebo som práve otváral. Congratulations. Ale legendary. Poď. To si obysranu. Ja som mohol mať. A to je jedno už. Poď Huge. A Huge asi nebude. To bude jasné, že nebude Huge. A posledný tiket. Fruit. To sa dá. Ešte tu pootváram pár giftíkov. Si tu pootvárame. Takže, 1 gift. Kamo, koľko vecí. Yes! Ďalšie na otváranie, takže. Teraz to bude spamovanie, proste pozrite. Koľko toho. Takže. Kamo. Nič. Vlastne nič nepadlo dobrého. Shit. Kamo. No. Mythic. Z posledného, kámo. Poď. Niečo dobré. Dobre. To sa ešte dá. Kámo, to sa dobre. To je dobré, kámo. To je celkom dobré. What? Počkajte. Ešte toto. No a segma. Ešte tu máme niečo, ne? Musím ísť do toho eventu. Ešte si spravíme ďalšie giftíky. Je toto. A ešte toto. So working down with the short. Koľko? No, to by asi stačilo. Tak. No. No neviem fakt, že či mám ukončiť video. Ešte nie. Alebo vieš čo, ukončím.
Otvoríme toto. Wow. Dobre. Toto si pamätám, jak som gamblil. Tak, ja neviem. Tak čaute asi. Čuste.